No, takže teraz sa ide urobiť vážny úkon. A ten úkon znamená, Fero, čo? Teraz vezmem, položím a strasiem včielky na toto tu. Pozerajte, ľudia. Ako odborník ide striasť včielky. Vidíte? Lebo trošku som ich potriasol, tak sú nemôžeš dostať žihadlo. Ja som jedno dostal tu do čela. A takto vzniká včelia rodina. Nová. Rojom. A oni vojdu všetky do toho? Vojdu, áno. A ako dlho to bude trvať, kým vojdu? Niekedy rýchlo, niekedy pomalšie. Keby pršalo, tak už sú dnu. Hej. Ale krásne idú dnu. A je tam podľa teba matka? Áno. Jak vieš? Lebo neodlietajú. Tak urýchlim, že idú viacej dovnútra, hej? Tými rukami, hej? Hej. A toto, čo kývajú tými a majú zdvihnutý zadoček, jak toto, tak dávajú feromón, že tu majú domov pre ostatné, ktoré ešte lietajú. A môžeš vyfotiť aj moje tričko. Super. Fero, ešte jeden taký záber pekný. A do tvár nemusíš veľmi brať. Dobre, a tak ti pošlem jednu fotku. Dostal som žihadielko do prsta, a to nevadí. Takže niekedy sa to stane aj majstrovi. Jasné, úplne normálne, bežne. Keď ju pritlačíš, hlavne vtedy, keď ju pritlačíš, vieš. No. A teraz, aby nesvietilo do nich slnko, tak len takto ich, nej. A oni majú miesto, teraz vchádzajú dovnútra stáde. Z toho boku. Hej. A tam si urobia nový domov. Takže to je včelárenie pod Tatrami. Prírodné včelárenie. Prírodné včelárenie pod Tatrami. Oni preto sa tu vracajú, lebo tu ostal feromón po matke, hej? Tak sú ešte také akože dezorientované. Na tom strome, hej? Na tom strome, hej. Takže necháme to takto, nech pekne to všetko vlezie. Hej. Super. Tak, rozlúč sa s fanúšikmi včelárenia. A ja ich tu môžem nechať aj do večera, hej.
Áno. Potom ich na miesto nechám a idem zrobiť poriadok s tými druhými. S tými druhými znamená tu nám vedľa, čo sa urobil taký tiež mini úl, druhý roj. Vidíte?